Ahojte, vítam vás pri poslednom čítaní. Je to čítanie od vydavateľstva Albatros a vybrala som si pre vás knihu Chlapec, vtáčik a truhlár od spisovateľky Matildy Woodsovej. Tak, poďme rovno na to. Mestečko Alora bolo známe z dvoch dôvodov. Tým prvým boli lietajúce ryby a druhým nádherné kľukaté uličky. Turisti z celej krajiny sa tam schádzali a pozorovali, ako ryby vylietávajú z mora, zatiaľ čo umelci tam chodievali maľovať obrazy domov na Alorskom kopci, ktoré čneli dohora ako schody. Boli také pestré, že umelci ani nemali dosť farieb, aby ich verne zachytili. Alberto bol najlepší tesár v Alore. Cez deň vyrábal postele, stoly a stoličky pre zákazníkov a po večeroch zasa hračky pre vlastné deti. S každou novou hračkou sa v dome rozľahol nový zvuk. Radostný výskok, keď Anna Marie zoskočila z otáčacej stoličky, a jedin zlostný rev, ak chcela, aby jej brat vrátil obľúbenú bábiku, či Antoánine výkriky. Hio, hio! Keď jazdil po schodoch na drevenom koníkovi. Čulý ruch vládol v ich žiarivom dome 7 rokov, kým neprišiel mor. Prepukol v najchladnejšom zimnom mesiaci, ale do Alory sa dostal až na jar. Ako prví ochoreli chlapi, ktorí pracovali na novej železnici, spájajúcej mestečko so severom, potom lekári, ktorí ich liečili a umelci, čo prišli do mesta maľovať. Iba jediná rodina bola dosť bohatá, aby mohli utiecť. Starosta vzal svojich príbuzných na dlhú dovolenku tam, kam sa choroba nerozšírila. Veľa šťastia, zakričal ponad tučné plece, keď ich prepichový koč so 6 bielými žrebcami unášal preč. Mŕtvych spočiatku pochovávali na cintoríne, najprv po jednom, no neskôr až po dvoch a po troch, ale keďže choroba neustupovala, museli sa zaviesť iné opatrenia. V zadnej časti cintorína postavili bránu a do kameňa vytesali úzke schodisko, ktoré viedlo k vode. Zosnulých už neukladali do hrobov, balili ich do plachiet a hádzali do zúrivého, rozbúreného mora. O 30 rokov. Chcem, aby to bolo drevo zo zlatého duba, vyhlásil starosta veľkolepo. Zlatému dubu sa nič nevyrovná, je pevný ako oceľ a ľahký ako pierko. Hovorí sa, pokúsil sa nakloniť ponad stôl, ale bránilo mu v tom velikánske brucho, že keby človek hodil celý strom aj s koreňmi do mora, doplával by až do divokej Afriky. Chcete, aby vás pochovali v mori? Spýtal sa Alberto. Nemal vo zvyku klásť otázky. Jeho zákazníci boli zvyčajne mŕtvi už predtým, než prišli. Isté, že nie, vyprskol starosta. Nie som námorník. V Alore nemáme námorníkov, dal mu za pravdu Alberto. Ide mi len o to, aby bola...
výnimočná a drahá. Nie som nejaký chudobný truhlár. Je to roztomilé vtáča, poznamenal truhlár, zatiaľ čo Fia pokojne poskakovala po kuchynskom pulte a hltavo zobala omrvinky. Ešte nikdy som také nevidel. Bola pestrofarebná ako páv, ibaže 5-krát menšia. Pravé krídlo mala ohnuté, no jej oči boli jasné a mala ostrý zobáčik. To preto, lebo je výnimočná, ozval sa chlapec. O tom nepochybujem, riekol Alberto s láskavým úsmevom. Volá sa Fia? Chlapec prikývol. Prehltol kúsok sendviča a povedal. Keď bola malá, spadla z neba. Zlomila si krídlo. To preto lieta v kruhoch. Jej bračekovia a sestry odleteli s mamou, ale ona zostala so mnou. Nenútil som ju, sama to chcela. Myslím, vyhlásil a hanblivo sa usmial, že si ma obľúbila. Aby už viac nehovoril, zahryzol radšej do sendviča. Nielen, že je roztomilá, má aj roztomilé meno. A ty? Alberto sa na okamih odmlčal, lebo si nebol istý, či má pokračovať. A ty máš mena? Keďže chlapec neodpovedal, truhlár rýchlo dodal. Aká hlúpa otázka. Isté, že máš. Prezradíš mi ho, alebo ho musím uhádnuť. Chlapec zostal ticho a tak Alberto skúsil prvý vtip. Podľa mňa vyzeráš ako... Jakob. Áno, prikývol. Určite som trafil. Chlapec si namiesto odpovede odhryzol ďalší kúsok sendviča. Že by si bol Pablo? Znovu mlčal. Tak Bruno. Nadhodil Alberto, ktorého už začala chytať nervozita. Len čo chlapec doje, istotne odíde. Alebo sa voláš Antonio? Keď sa do Albertovho hlasu náhle vkradla veselosť, chlapec zdvihol oči. Antonio? Zopakoval. Áno, hlesol truhlár so zatajeným dýchom. Bol plný nádeje. Vari sa k nemu vrátil nový Antonio ako jeho syn? Lenže chlapec sa na ňo pozeral zmetene. Očividne to nebolo jeho meno. Nie, povedal Alberto smutne. Myslel som si to. Sú to iba hlúpe sny starého muža. Si niekto úplne iný. V kuchyni sa rozostilo ticho a truhlár uvažoval nad svojím ďalším typom. Rozhodol sa, že zmení taktiku. Ha, už to mám. Tento raz som si tým absolútne istý. Chlapca premohla zvedavosť a prestal jesť. Emília, vyhlásil Alberto. Voláš sa Emília. Kútichy chlapcových úst sa zdvihli. Aha, úsmev, poznamenal truhlár. No obávam sa, že som opäť neuhádol. Dovol sa mračil a chlapec ho sledoval. Už viem, čo tak Tereza? Jeho úsmev sa ešte zväčšil. To musí byť ono, povedal Alberto víťazoslavne. Si Tereza. Mal som to tušiť. Dáš si ešte mlieko, Tereza? Chlapec sa usmial od ucha k uchu a v zápätí sa rozchichotal. Fia sa vyplašila, ako by nečakala, že z jeho úst začuje taký zvuk. Zosadla mu z pleca a dva razy obletela kuchyňu. Nie som Tereza, namietol chlapec. Keď sa mu Fia vrátila na plece a začala si uhládzať perie. To je dievčenské meno. No a? Niektoré dievčatá sa volajú Petra a niektorí chlapci zasa Jess. Iba že Terezy sú vždy iba dievčatá. Ako ťa mám potom volať? Alberto sa bál, že znova nastane ticho, ale chlapec namiesto toho otvoril ústa a odvetil. Tito Bonito. Tito tomu nemohol uveriť. Ešte nikdy nemal vlastnú izbu a hoci jeho prvá bola plná vecí, ktoré patrili iným deťom, zaprášených kníh, ručne vyrobených bábik a drevených koníkov, stále to pre ňo bola najlepšia izba na svete. Zimné dni boli čoraz chladnejšie a ponurnejšie, ale v jeho novom domove bolo čoraz teplejšie a veselšie. Potom, čo zjedol veľa misiek čokoladového pudingu, rybacieho guláša a celé vrecúško mentolových bombónov, zosnilnil natoľko, že sa postavil na nohy a o niekoľko dní už preskúmal všetky izby v dome.
Nakúkol pod každú posteľ, otvoril každú skrinku a dôkladne si obzrel každúčký nástroj v Albertovej dielni. Vyhýbal sa iba jedinému – oknám. Alberto pochopil, že Tito nechce, aby ho videli, a tak ho upozornil na nebezpečenstvo, ktoré mu hrozilo od susediek. Musíš byť opatrný, povedal jedného dňa, kým chlapec raňajkoval v kuchyni. Vedľa bývajú dve staré sestry, Klára a Rosa, ktoré veľmi radi klebetia. Každému všetko vytrúbia a ak sa dozvedia, že si tu, do obeda to bude vedieť celé mesto. Tito bral jeho varovanie vážne. Nedojedenú ovsenú kašu nechal na stole a zhora priniesol starú plachtu. Zvyšok dňa ju trhal na kusy, ktorými potom zakryl všetky okná. Keď truhlár sledoval, ako izby v dome tmavnú, zmocnil sa ho zlý pocit. Chlapec sa nielen bál toho, že ho niekto uvidí, bol na smrť vydesený. Ale prečo? Prečo nechceš výjsť z domu, Tito? Bojíš sa niečoho? Prosím, povedz mi pravdu, možno ti pomôžem. Nechcem vychádzať von, lebo ma môžu uvidieť. Kto? Všetci. Čo je na tom zlé? Tito sa na okamih odmlčal, ako by nechcel odpovedať, ale nakoniec si to rozmyslel. Ľudia často rozprávajú o tom, čo vidia, a keby o mne hovorili, mohol by to počuť. A potom by si po mňa prišiel. Koho ty myslíš? Môjho otca. Truhlár zalapal po dychu. Nikdy si mi nepovedal, že máš otca, Tito. Mal by som mu oznámiť, že si živý a zdravý. To nemôžete. Chlapcovi sa od strachu rozšírili oči, takže odrazu boli dva razy väčšie. Nesmie sa dozvedieť, že som tu. Prečo? Čo je na tvojom otcovi také zlé? Titové oči behali po miestnosti. Pozeral sa na zaprášený strop, na prázdnu truhlu a na pilky v piatich rozličných veľkostiach, ktoré viseli na stene. Až potom konečne obrátil zrak na Alberta. Všetko. Preto sme utiekli. Prišli sme z druhej strany hôr, iba mama a ja. Pricestovali sme vlakom. Vždy sme vystúpili na inej stanici a snažili sme sa tam žiť. Za každým nás však našiel. Aj keď sme sa ukrývali v Tridente. Aj keď sme spali v stajniach nedaleko Verony. Dokonca aj keď sme sa schovali v lesoch na severe 16 kilometrov od najbližšieho mesta. Vtedy nás odvliekol naspäť domov. Ublížil ti? Opýtal sa Alberto s obavami a vrásky na tvári sa mu prehlbili. Tito pokrútil hlavou. Mama mu to nedovolila. Bola moja ochrankyňa. Lenže potom nám už nedovolil opustiť dom. No raz v noci, kým bol v službe, sme predsa len unikli. Že sa vám toto krátke čítanie páčilo a to, prečo vlastne vstúpil chlapec s vtáčikom do života truhlára a ako sa v neho dome zabýval, si môžete ďalej prečítať v knihe Chlapec, vtáčik a truhlár od vydavateľstva Albatros. Ja sa s vami lúčim, prajem vám pekný deň a majte sa pekne.